ľudia, dneska tu máme ďalšie video z Robloxu a dneska budeme stavať vlastný tobogán. Áno, počuli ste, ideme stavať tobogán. Čiže rovno tu mám tutoriál. No a to je že všetko. Teraz asi sa máme spustiť. OK. Nič moc. No ale dneska si ideme postaviť tobogán, ktorý bude oveľa väčší. No, čiže získali sme 40 peňažkov. Tak, bim. Získali sme ďalších 19. Máme 60 peňažkov. Čiže ideme do shopu. Aha, dobre, čiže tu máme. A ideme si kúpiť tieto tu. Dobre, už majú iba jednu, nevadí. No, čiže ideme buildnúť. Bim, čiže build. Nechápem. Build. A build. Dobre, to sú všetky. No a môžeme sa rovno spustiť. Čiže ideme. Bim. Tak, prešli sme a zarobili sme 80 peňažkov. Co je very good. A máme 84. Že sa ideme znova spustiť. Ako pozerám, si môžeme dať čo kúpiť za Robuxy, ale ja si to kúpovať nejdem, lebo žiadne Robuxíky nemám. Ja som takto bacon, pekný. No, čiže ideme spawn a ideme znova, aby sme zarobili peňažky a potom si kúpime ďalšie. No ako sa pozerám na tých ďalších, čo sú tam. Oni majú pekné tobogány. Nechápem, ako sa dostanem hore. Dobre, nevadí. Ideme do shopu. Tak. A tu je jump slide. Kokos. Že dáme tu, bum. Nakúpime všetky tieto. Čo sa len budú dať. No a ideme ku nám domov a ideme stavať ďalšie. Build. No tak delete. Tak. Aha, takže toto je všetko. Dobre, to nevadí, čiže potrebujeme rýchlo zákrutu. No tu máme climb tube, takzvané. Aha. Ideme si kúpiť. Tak. Ideme si kúpiť túto turn slide. Aha, ja nemám peňažky, nevadí. Čiže ideme build. Ideme delete. Delete. Halo. No, build. No, dobre, to je jedna a máme tu ďalších 12. Tak a to zatiaľ stačí. Dúfam, že z toho zarobím nejaké peňažky. No a ja sa vám ozvem, keď si postavím nejakú šmykľavku. Bo zatiaľ tu není, že nič. Dobre, tak zatiaľ čaute. Dobre, takže čaute ľudia. Už som postavil šmýkačku, takúto. Pre mňa je dosť veľká. Ešte vám to ukážem. Tak. Toto je ten začiatok, ktorý všetci poznáte. No toto už ste nikto nevideli. Čiže idem. Tak. Bum, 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 bum. Idem hore. Teraz zakrúta, popod. No takéto jumpy do hora.
A teraz pozrajte. Idem do zakruty. Bim. Teraz boost. Boost číslo 2. Tak. Idem teraz hore. Pod ďalšiu šmykačku. Teraz zakruty. Bam, bam, bam. Teraz zakruta. Teraz ideme rovinka a dolu. A teraz sa držte. Teraz bude extrémna, ale že extrémna zákruta. Čiže ja si teda takto kúsok bližšie. A pozerajte. 3, 2, 1, teraz. No idem, teraz extrémny boost. Bim, dohora, zoberiem diamant. Idem ďalej, tak. A to je všetko. Bum. Tak. No a mám 983 000 a za 2,5 milióna pôjdem rebirth. Tak. To je z dnešného videa. Čo to do pekla je. Kámo. Tu si chcem, ukáž, bím. Ty kokos, čože? To čo je? Haló, čo to je? Dobre, nejaká súza krutá. Ty vole. Tak, počkaj, ja zarábam. Aj keď som na jeho šmykačke. Nice. Teraz idem do hora. Výťah, kámo. A teraz do dola. Ty vole. Ukáž, ideme. Ježiši Kriste. A to je všetko. Čo ti dáva? To je dobré. To sa s mojím ani nevyrovná. Kamo, ja mu idem dať like. Tak. Ja mám 0 lajkov. To je jasné. Dobre, to... Počkaj, ešte si zväčším. Dobre, a to bolo z dnešného videa všetko a čaute.